A ty si zasa čo? Si to ty, Sauron? Či skôr dinosauron? Keby som tu hovoril rozprávku, povedal by som, že jedného dňa si evolúcia povedala, že vyskladá živočícha z častí, ktoré k sebe nepatria, ako zdvihnutý prostredník voči každému, kto by pochyboval o jej schopnostiach, a aj voči realite samotnej. Volá sa Hoplitomerix a asi mi neuveríte, ale toto zviera je v skutočnosti. Vítaj v mojom seriáli o najprapodivnejších prapotvorách praveku. A z čoho, že sa evolúcia rozhodla vyskladať svoje kompozitné čudo, začala so šabľovitými zubami, lebo všetko a každý vyzerá lepšie so šabľovitými zubami. Pridala rohy. Vždy je lepšie mať rohy ako parohy, hovorieval môj otec. Dodnes neviem, ako to myslel, ale mať rohy 2 je také tuctové. Tak si evolúcia povedala, nech ich je 5 a z toho jeden na čele. A zvyšok, ten nech vyzerá ako jeleň, lebo veď prečo nie? Výsledkom je Hoplitomerix. Hoplitomerix žil pred asi 5 miliónmi rokov na ostrove, ktorý sa neskôr stal súčasťou pevniny dnešného južného Talianska. A hoci vyzeral ako jeleň, nebol to jeleň. Hoplitomerix skutočne mal 5 rohov, z toho jeden na čele. Tieto rohy však neboli podobné parohom jeleňov. Skôr pripomínali rohy býka alebo antilopy. Hoplitomerix teda patril do vlastnej skupiny, ktorá mala blízko k čeladi turovitých. Poznáme rôzne veľké druhy, niektoré s rozmermi menšieho psa, najväčšie vysoké v kohútiku viac ako meter a ťažké viac ako 100 kg. Jeho šabľovité zuby boli vlastne kly, možno ich používal pri vzájomných súbojoch podobne ako dnešný kabar pížmový, čo je ďalší párnokopytník, tak trochu podobný jeleňovi, ale bližšie príbuzný turovitý. A ty si čo? Vyzeráš ako niečo, čo by som mohol stretnúť na vesmírnej lodi, ktorá neprišla zo Zeme. A potom to stretnutie už na Zem neprídem ani ja. Alebo vyzeráš ako by ťa namaľoval Žiger, surrealistický maliar, ktorý vymyslel dizajn Votrelca. Vítaj v mojom seriáli o najprapodivnejších prapotvorách praveku. Mimochodom, toto nie sú nohy, sú to pichliače. Oči sú tu. Vyobrazená skamenelina v podstate leží na bruchu a my sa pozeráme na jej chrbát. Zviera na obrázku patrí medzi trilobity. Trilobity boli morské článkonožce s pancierom, ktorých tisíce a tisíce druhov žili v prvohorách pred zhruba 540 až 250 miliónmi rokov. Niektoré mali pár centimetrov, najväčšie 3/4 metra. Niektoré vyzerali azda nudne, iné ako tento Dicranurus pichľavo. Dicranurus žil asi pred 400 miliónmi rokov a jeho fosílie môžeš nájsť v Maroku a na východe USA. Samotné telo Dicranura meralo asi 3 cm, s pichliačmi to však bolo viac ako 5 cm. A na čo slúžili tieto pichliače? Možno ako ochrana pred predátormi. Podľa iných názorov mu pomáhali nezaboriť sa do bahna. Ale keď tak na ňo pozerám, nevylúčil by som možnosť, že jednoducho miloval black metal. Je asi očividné, že Dicranurus patrí medzi moje obľúbené praveké zvieratá. A dokonca som na ňom založil dizajn bohodémona smrti v mojom humoristicko-fantastickom románe Hlasy priepasti. Jeho zobrazenie na obálke prosím ignorujte, nemal som na ne žiaden vplyv. Mimochodom, trilobity boli nesmierne rozmanitá skupina. Existovali nielen trilobity s pichliačmi, ale taktiež druhy, ktoré by som nenazval inak než pichliače bez trilobita. Ty si zase čo? Ďalšia kreatúra vyzerajúca, ako by si ju na Zemi zabudli mimozemšťania. Alebo ju vo svojom laboratóriu vytvoril šialený vedec, ktorý počas experimentu 3-krát zmenil názor na to, čo chce vlastne vytvoriť. A krátko pred ukončením experimentu na to zabudol úplne. Toho vie, niekto by možno namietol, že je to vlastne pekné zviera. No niekto prešiel autom, potom cúvol a celý proces 3-krát zopakoval. Schválne, uhádneš, kde to má hlavu a kde ústa. A akému dnešnému zvieraťu je to príbuzné? Vítaj v mojom seriáli o najprapodivnejších prapotvorách praveku. Volá sa Coturnocystis, zmeral asi 10 cm a žil pred 500 až 450 miliónmi rokov. Paleontológovia asi 100 rokov lámali hlavu jeho asymetrickým telom a nevedeli ho zaradiť do žiadnej zo známych živočíšnych skupín. Čoho vznikla chybná interpretácia, že Coturnocystis mal konečník tesne vedľa úst, alebo mozog vnútri chvosta. Tvrdenie o mozgu vnútri chvosta dodnes straší na sociálnych sieťach u tvorcov, ktorí sa neunúvajú svoje témy rešeršovať, alebo si ochotne nechávajú scenári vyhalucinovať umelou inteligenciou. Jeden strach, so mnou vám nič podobné nehrozí. Ja ešte stále neviem ovládať ani len počítač. Keďže mám pokazenú kalkulačku, toto video nahrávam na guľovočkové počítadlo. Ale späť k našej pravekej potvore. V roku 2019 sa podarilo nájsť výborne zachované fosílie Coturnocystisa, na ktorých sa zachovali aj mäkké tkanivá. Ich výskum odhalil, že Coturnocystis bol ostnatokožec, čiže vzdialený príbuzný morských hviezdoviek. Táto časť teda nebola chvost ani stopka, ktorou mal byť prirastený ku dnu, ako sa nazdávali niektorí iní výskumníci. A miesto toho to bolo niečo podobné ramenu hviezdovky. Coturnocystis sa zrejme plázil po morskom dne ramenom napred, podobne ako hviezdovka. A práve týmto ramenom chytal potravu, ktorú potom presunul do ústneho otvoru, ktorý sa nachádzal tu. No a potravu eventuálne vyexkrementoval otvorom, ktorý sa nachádzal tu. No a hlavu, samostatnú vyčlenenú hlavu, Coturnocystis nemal. A ty si zase čo? Paleontológovia 10 ročia nevedeli, kde má tento tvor hlavu, či ju vôbec má, ani kde je na ňom hore a kde dole. Niektorí sa dokonca nazdávali, že ide len o chápadlo akejsi väčšej ohavy. Vítaj v mojom seriáli o najprapodivnejších prapotvorách praveku. Dnes sa pozrieme na tvora, ktorého meno doslovne znamená pôvodca halucinácií. Volá sa halucigenia a vedci na jej skamenelinách pôvodne rozpoznali niečo na
spôsob červíka s pármi pichliačov a jedným radom chápadel, ktoré zakončovalo akési klapeto z dvojice pazúrov. Niektorí výskumníci tak predpokladali, že halucigénia mala dvojice pichliačov namiesto nôh a rad chápadel na chrbte. No a hlava? Telo halucigénie malo na fosíliách dva zakončenia. No vtedy dostupné metódy výskumu nevedeli určiť, na ktorom zakončení sa nachádza hlava a na ktorom análny otvor. Už musíš byť ozaj výnimočný, keď sa ti v podstate mýlia tvár so zadkom. Hovorím aj sám sebe, vždy keď sa to stane mne, pokročilejšie výskumné metódy napokon záhadu rozlúskli. Ukázalo sa, že domnelé chápadlá s klepetami rastú v pároch, pričom ide o nohy. A ukázalo sa tiež, že dvojice pichliačov sú dvojicami pichliačov, ktoré ale rástli na chrbte. Z útvaru podobného chrbtu sa vykľula valcovitá hlava, za ktorou z niečoho na spôsob krku rástli chápadlá. Podarilo sa rozpoznať aj ústa, zuby a oči. Halucigénia merala 1 až 5 cm a vykračovala sa po morskom dne. Jej 520 miliónov rokov staré fosílie sa podarilo nájsť v Kanade a v Číne. Mala síce mäkké telo podobné červíkovi, ale mnohé detaily anatómie pripomínali viac článkonožce. Medzi článkonožce však nepatrila. A jej najbližší žijúci príbuzní sú pazúrikovce, živočichy s mäkkým červovitým telom, ale taktiež pármi nôh zakončenými pazúrmi. Pričom pazúrikovce sú tiež blízko príbuzné článkonožcom. Dobre, to stačilo. Už choď. Kša, kša, kša.